Ahojte, dnešné video začína tak, že si idem naviazať nové nadväzce. Takže naviažem si nadväzce, ukážem vám ich potom, keď budú naviazané a môžeme ísť k vode. Viete čo, môžem vám asi aj ukázať, že ako si ich naväzujem, takže vyťahnem si háčik. Takisto si vyťahnem aj tieto maličké hroty na háčik. Pôvodne boli v tomto balíku. Teraz si vyťahnem šnúru na nadväzec. Odmotám si asi takúto časť. Dnes idem chytať na rieku váh, takže chcem používať dlhšie nadväzce. Odsvaknem si asi takýto kus. Zvlečiem si kúsok poťahu. Asi takúto časť. Táto časť je zvlečená, táto není. Môžem už dať háčik. Zo spodu do očka. No a teraz si zoberiem tento hrot. A takisto ho navlečiem na šnúru ako háčik. No a naviažem si ho obyčajným spôsobom tak, že chytím si ho takto. Stačí kľudne takto dva omoty, keď dáte. A naspäť do očka. Ja viem, že to asi moc nevidíte. Ťažko sa mi to natáča. Takže do očka zatiahnem. Nožnicami odsvaknem koniec, zvyšný. Tak. No a zvolím si požadovanú vzdialenosť od háčika. Chcem chytať blízko ku háčiku, takže asi takto nejako. To už je na vás. Chytím si to dokopy a začnem omotávať. Dám cca takých 11-12 omotov kľudne. Vidím, ako mi to vychádza. Ešte jeden môžem dať. Takže takto to mám naviazané. Zase vám to môžem ukázať na foťaku. A za tým zvyšnú časť, teda zadnú časť tejto šnúry prevlečiem z hora do očka. Použijem maličké olovko, čo sa dáva pod háčik. Kvôli tomu, že nech sa stáča do spodného písku. Záťaž už nechám na vás. Veľmi to záleží od podmienok, kde chytáte. Ja používam cca také 1-gramové asi väčšinou. No a zacvaknem ho na nadväzec tam, kde mi končí zlečený poťah. Takže tu na takejto vzdialenosti. Ako môžete sami vidieť, tak toto je asi jedna z najjednoduchších montáží. Veľmi účinná, háčik sa stáča. Nakoniec nadväzca môžem použiť ešte aj takúto hadičku. Nech sa mi to jednoducho nemotá. Nech je väčšia istota, že sa mi nebude motať. No a za hadičkou si naviažem obyčajnú smyčku. Spojím, otočím, dám do očka, zatiahnem. Ešte môžem vám ukázať túto smyčku, kým ju zatiahnem na foťaku. Zatiahnem smyčku. Montáž je naviazaná. No a toto očko, túto smyčku, čo som si naviazal, tak závesím na závesný obratlík. A následne túto hadičku stiahnem k nemu. To vám potom ukážem. No a keď chytám na metod, tak ten nadväzec je stejný, všetko ostáva takisto. Háčik ostáva ten istý, olovko ostáva také isté. Iba tam nedávam túto hadičku na konci nadväzca. A ešte miesto tejto zvliekacej šnúry dáme obyčajnú, kvôli tomu, že nechcem, aby sa mi tam robilo toto. Nejde vám ho už ani naväzovať, keďže je to isté. Ešte jednoduchšie by som povedal. Takže proste obyčajná šnúra, nie zvliekacia, olovko, háčik, všetko to isté. Nedáte tam hadičku a ten nadväzec teda nech má tak 10-12 cm. Ahojte, dneska ideme chytať na váh. Dominika ide na koni, na Axelovi, ja idem autom a potom sa tam vidíme. Axel je strašne zvedavý nakúkať cez plot.
Vlasočky. Takže vítajte na váhu v divočine. Voda je už o niečo čistejšia. Tak som zvedavý, či dneska niečo pôjde. Budem ďačný za hocičo. No a nadväzec môžem zavesiť na závesný obratlík. Takto. No a túto hadičku, ako môžete vidieť, tak iba takto stiahnem jednoducho. Dáme tam toto oloves. Voda nejako moc neťahá, takže stačí mi možno aj 80-ka na začiatok. No začne morušov cesnák, ako vždy. Sú to vyvážené guličky, takže budú sa hompáľať. A hádam si, niečo všimne. A na háčik zavesím PVAčko, PVA sieťku. Takto. S 18-kami guličkami. Ide to tam. Tak. Uvidíme, ako bude voda moc ťahať. Ak sa mi to nebude zdať, tak aj ťažšie zaťaže tu mám ešte. Ťažšie olova. Viem, že sa v tomto úseku sem tam aj nejaké kapre pochytali. Není ich tu však veľa a sú to také domáce, skúsené líšiaky. Tak teda vyskúšame aj ten metod. Boha, to stačí takto. No a metod mix si zamiešam vo vode, ako vždy. Studená voda viacej ako na Lipovci. Takže tú istú bolíz idem napichnúť pod háčik. A uvidíme, že aká taktika bude vhodnejšia do tejto tečúcej vody. Nech je tam toho čo najviac. Toho metod mixu a guličku iba takto. Dám na to. Bolíze na metod mixe a uvidíme, či sa im to bude páčiť. Snaď áno. Aj, ešte sa šmiknem. Sa skoro vykydol do vody. Zapneme si pipakes, ako vždy. A čakáme na nejakú akciu. Ešte si idem naviazať aj nové PVA sieťky. Nemôžu mi navohnúť PVAčka, takže schovám si to všetko do sačku. Zákaz vjazdu motorovým vozidlom. My ideme na biopohon. No čo, Axel, to je romantika, čo? Poďme! Hop! Juhu! Ako sa tam dostaneš? Musíš asi zosadnúť. Axel, čau. Aký je veľký. Nespadne? No vypadá, že spadne. Čau. Mladí sme. Hej. Jo! To je svinia. Že ako bičovať koňa. A nič sa nedeje. Ale. On sa toho vôbec nebojí. Aha. Ide teraz hodiť paťak. No jasné. Ďalej. Axel, ostaň. Tak, idem na teba. Môžem? Môžeme nahádzovať sneho? No, to neviem. A ja skúsim vyskočiť. No, zlakne sa. Ja neviem nohu. Mám špinavú. 3, 4. Som tu. Ešte okay. No, špinavá. Som si včera prala bundu. Axel, poďme. Takto nech vidím na dianie. Ostaň, ale ostaň. Kde to má spojku, spiatočku? Naklon trošku. Dozadu? No nie až tak. A trošku potiahni. Mhm, ťahám. Ešte. Pomeň spiatočka. Fajný výhľad odtiaľto. Fúka, dneska zima je. Podľa mňa nechytím nič, aspoň čo si mám natočené.
Dneska toto video není vôbec o rybách. Fuj, niečo cítim. A mu to nevadí, že som na ňom? Sadni si normálne. Ťažký na neho, či pohode? Ťažký. Tak ja viem, že on má asi 800 kg. 700 možno. Tak 700. Ja mám 86. 85. Idete, hej. Toto je taká tuková žľaza. Majú aj ťavy. To je pekné. Majú zásoby, neviem, či vody tie ťavy. Spoza koňa moc nechoďte nikdy. Som zvedavý, že ako to vyjde. Ešte chce spásť všetko, čo tu je. Poď. 4x4. 8. Viacej. 16. Zima je, sople mi tečú. Na kopcoch je ešte sneh, ako môžete vidieť. Ste nič zaujímavé sa nedeje dneska. Až na Dominiku a koňa. Nemám čo natáčať, no. Jednoducho na váhu je ešte studená ľadová snehová voda. Takže neočakávam dneska, že niečo chytím. Ak chytím, tak to bude podľa mňa náhoda. Aha, máme. Na metod. Sa to hompáľa. Na metod a neni už. Do zadku. Neni, škoda. Dneska je vonku 1 stupeň a ešte aj fúka na mňa. Neviem, či sa nepoviem niekde do zatišia schovať. Sem tam nefúka, sem tam pofúkne taký ľadovák. Takže idem pomaličky baliť a pôjdem chytať ešte na Lipovec, keďže tá voda tu je fakt studená a myslím si, že až na nejaké jalce asi nechytíme nič. Cítim to v kostiach, že dneska tu sedím zbytočne. Tam chytajú, takže pôjdem asi z môjho miesta odtiaľto. Taktika ostáva taká istá a keď sa niečo zaujímavé stane, tak potom začnem natáčať zase. Akože aj tu je voda dosť studená, jasné, že... Ale není taká studená ako na váhu. Takže hlásim sa po hodine. Po hodine sa hlásim a zatiaľ ani ťuk. Dneska nejdu ani tu. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Čau, poď sem, neboj. Nepoznal si ma ty, Pako. Dve zvieratá za mnou dotiahla, že? Máme niečo na metod. Konečne dneska. Po tých neviem koľkých hodinách. Tam niečo je. Aj keď toto bude úplne, že pídi. Namočím si, aj keď studená. Ja si spomeniem na konzervu za včera. No toto nemôžeme papať. Pustiť ho je. Skidla. Čau. Barono stále hľada. Zlatočky. Zlíváku. Ticho. Dneska sme tu zbytočne, nevadí? Nie sme. No, ona ťa šikanuje. Na podložku takto. Držím. Máš? Dobre. Ať. On má zo všetkého zase zažitok. Fuj. Mám im to vyhodiť? Ak už nič nechytím dneska, tak im to vyhodím. Vieš. Tréning agility. Hop. Aha, tu niečo je. Stojí na mieste. Asi je mu zima. No, to bude zase asi... Vieš čo. Cain. Zima, že? Neviem, či to není podseknuté. Malý kapor asi. Malý šupik. No, ideme ho pustiť. Počkaj. Zobereme ho takto. No, dneska aspoň čosi. Aspoň vidíte, že nie je to vždy také jednoduché. Ako v minulých videách. Niekto nezie, hej? Chyďo. Už ho ideš vypustiť? Hej.
Kde? Tu mu trčí také. Fus. Taký dinzík. Aha, má ho rád. Hej, hej. A niekedy sú také dni, že musíte si vážiť aj toto. Čo to tam padá, že? Aha, už dvíha. Naspäť, vidíš? Ako to skúma všetko. Už ide aj cez cievku. Neviem, či vás ešte vidno. Už je dosť tma. Pean dáme vonku zo sieťky. Dominika mi ho vytiahne. Teda Katra vytiahne. No ide mi do tejto. Čo? Ide mi tu na. No rovne čo? Ale kde je? Špičku nižšie. A takto ťahaj tam. Kde je? Baro ako čaká. Aha. Máme aj na guľu, obyčajne na guľu. OK. Takže obyčajne na ten nadväzec, čo som si navezoval na začiatku videa. Máme konečne niečo, povolím mu, nech si ide. Takže máme dublík. Je tam. OK, necháme ho tu. A skúsime ešte tohto vytiahnuť. Hej, to je pleskač. Tak toho vypne vo vode. Pichne sa ti háčik do papule. Poďte, mám ho dobré. Hej. Ku mne poď. On ho vypne. Majú treciu výražku. Daj nesmieš. No a už je fuč. Máme tu ďalšieho menšieho šupinača. OK, idem ho pustiť. Je to takúto 50-ku, 55-ku. Ako môžete vidieť, aspoň čo si dneska. Čau. Kámo, čau. Poď už von, nechod do vody. Poď, pomeň, nie. V siedmom nebi je dneska. Dneska iba malé kapre idú. Uvidíme, či tento bude o niečo väčší. On zvedavý. Ťaha trošku viacej. Nechce sa im, neviem kvôli čomu. Vlastne tieto kapre ťahám dneska. Keď to do 60 centy. 60 cca. Nejdem ho točiť na foťaku. Idem ho pustiť naspäť a idem to už asi vytiahnuť. Díky. Díky. Pošli ešte maminu. Ešte má chvíľu čas. Takže idem už domov a na budúce zase vidíme sa v inom videu. A možno ešte toto video bude mať ďalšiu časť. Oha, ešte jazda nakoniec na metod. Aké šťastie. Taký istý. Čau. Dneska tí väčšine ako nešli. Ahojte, čaute. Dneska je vonku pekne, ako môžete vidieť. Takže som si povedal, že idem znovu skúsiť na vách. Oteplilo sa dosť. Dneska máme 11,5 stupňa, tak som zvedavý, či to pôjde. No. Odnesiem to nejako. Stoličku. Ešte pod pazuchu. Takže dnes idem chytať na miesto, kde som začal túto sezónu a ešte sa nevykydnúť. A uvidíme, či pôjde niečo iné ako jalce. Takže dneska chytáme znovu na rieke Vach. Dosť som zadýchaný z tej chôdze. Uvidíme, čo dneska chytíme, keďže na váhu môže skočiť všetko, ako viete. Ono tu aj žije všetko. Nejaké kapre sú tu tiež, takže dúfam v jedného, aspoň dneska uvidíme. No. Písali ste mi, že sa vám nepáči zvuk mojich pipákov z videa, takže tento som si olepil paskou, tak som zvedavý, či ten zvuk bude taký upišťaný ako z tohto. Idem chytať obidve na obyčajný spôsob, na tie nadväzce, čo ste videli na začiatku videa. Takže napichnem pod háčik jednu guličku, takto dám k nej ešte PVA. PVAčko, čo mám naviazané a môžem to hodiť do vody.
jasné, že PVA sieťka sa rozpustí vo vode a ostane mi tam kôpka a moja gulička. Je to lepšie s tou páskou? Povedzte. Asi hej, že? Nedá sa dať tišie kvôli tomu, že keď ho dám tišie, tak už ho vôbec nepočujem. On má takú taký debilný stupeň hlasitosti, že bude úplne potichu a potom už je asi moc hlasno. Tak aj tento si asi olepím paskou. Fakt veľká nevýhoda, že keď ho dáte na to najtišie, tak ho dá sa povedať nepočuť vôbec. Už som videl na špičke, že poťahujú. Máme. Není tam už. Není. Nevadí. Padák. Niečo tam je. O, nejaké cukanie. Čo to je za divný boj? Cuk, cuk, cuk. Možno jalec, uvidíme. Cuka, to není jalec. A je, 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 je. Je. Malý. Chytený je iba za košku. Čau. No, mám tam asi väčšieho jalca. Hneď po náhode. Som to skúsil hodiť iba bez PVAčka a hneď po náhode. Takže, tohto si možno ukážeme aj na foťa, ako ak bude väčší. Proste, musíte si vážiť všetko, no. Ani nie. Máme ho. Kivonky podberák na ňo. Máme tu dneska druhého jalca, ukážeme si ho. Takže, aby ste ho videli aj na foťaku, jednoducho jalček, nie je veľký. Je ich tu dosť a dúfam, že aj niečo iné ešte skočí, takže idem ho pustiť nazad. Dám ho do kybľa, na tú chvíľu. Čau. Viažem si nové nadväzce a užívam si pohodu, kľud. Dneska je fakt pekne. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did the sun mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me. No, takže sedím na stoličke, užívam si pohodu a niečo tam je, aha, ťuka. Potiahlo niečo a už tam není. Takže, zase asi jalec koštuje. Fíha. Máme šalát chytený. Máme chytený šalát. No, máme niečo zo spodu. Z plitkej vody. A už tam není. Nevadí. Viete čo? Idem tam skúsiť dať túto popku. Je to taký vankúšik. Zaťažil som ju ešte olovkom. A bude mi sedieť na dne. Na dne. Kýdam ešte PVAčko. Popka bude kúsoček na dnom stať. Možno tá farba bude lepšia. No, tieto boily si sa mi veľmi pozdávajú. Ešte som na ne nechytal nikdy, tak uvidíme.
takže ovocný krab. Zvedaví, ako budú šľapať. Voňajú pekne, veľmi pekne voňajú. Dám si ich do PVAčka. Aha, máme. A dám ešte k ním túto popku potom na háčik. Čo už není? Není. Niekedy potiahne za guličku. Začína sa. Poťahujú za tú guľu. Stále. Nedá im tá gulička spať. Začína sa zaťahovať. Ty vole, a dosť sa začína zaťahovať. Si budem musieť možno ešte aj ponosiť niektoré veci do auta. Aha, na ľavu. Do tej popky. To tie jalce za to poťahujú. Je tam. Je tam a ťahá sa do boku. To nemusí byť jalec, počúvajte. Či? A ťahá viacej. Cez niečo ide. A už. Už ide ku mne. Možno ho chytila iba šťuka cestou. Nejaký zbesnetý. Nie, to není jalec. Je, viete čo to je? Mrena. Mrena. Je to tá mrena. Konečne niečo iné. Je tam, yes. Yes! Jak som taký šťastný za ňu. Konečne nie jalec. 51. Takže máme tu mrenu po česky parmu. Tu máme fešandu, môžete ju pekne vidieť. A môžeme si dať ešte detail na ňu. Malička, ale nevadí. Sú to aj o dosť väčšie inač. Až dopadne, veľmi poteší. Není to jalec konečne. Vidíte tie fúziky? Čau. Dík. Idem vyskúšať hodiť túto popku. Iba blízučko. Blízučko, kvôli tomu, že sa tu ukazujú. Neviem, čo to je. Každopádne to má 50 cm a viac. Skúsim to iba takto dať. To je ono. Tam sa ukazujú. Ty kokos, na tú spodnú jazda. A už to cuká. Blízko pod nohami. Asi to bude zase parma. Je to jalec. Aj, škoda. Nevadí. O niečo väčší. Aspoň taký tučko. Tak natočíme celo na foťaku. Neviem, či sa bude chce dať ukázať. Nechýba mu ani šupinka. Idem ho hneď pustiť. Takže... Idem ho pustiť nazad. Dáme ho do kybľa. No poď. Skúsim to znovu hodiť iba blízko. Ups. Ups. Mám aj na spodnú. Na obi dvoch mám, neviem čo s tým. To je niečo fes maličké. Také nosa, ale... Poď, vieš aj skakať? Aha, vie aj skakať, aha. Na nosáľa už je celkom veľký. Aký nosisko, vidíte to? Nosális, aha. Tak. Čau. Na váhu nikdy neviete, čo chytíte. A tu ešte je? Tu ešte je čosi? A není nič. No. Čo si tam kope? Čo si nám tam kope? Zvedaví, že čo? Jalec, ale pekný jalec. Toto si chceme na foťaku natočiť. Tento je už ukážkový. Vole, to je kus jalca. Kus jalca, ako môžete vidieť. Som vedel, že sú to aj väčšie. C.
50, koľkatka? Musí mať cez 50 isto. 56. Tak, 55, 56, 55. Takto. Ešte bližšie. OK, môže byť. Máme tu pekného jalca. 55 cm má. Tento už poteší. Pekný. 55, 56. Z váhu. Z divokej vody. Diviak. Z divokely. Okay. Dáme si ho ešte zbližšia a idem ho pustiť nazad. To je živočích, že? Tak čau. Dík. Na tú popku. A tam je, tam ešte podľa mňa. Na tú popku tam je niečo. Oh, nejaký sumec po ňom zaútočil, či čo? Čo to je? Taká guľka. A zase jalec. Zase jalec, tento je najmenší. Namočím si ruky. Aj tá popka im chutí pohode. Takže ťahaj nazad. Nezbavíte sa ich, asi neexistuje nejaký systém na to, ako ich nechytať. Už takú hodinku asi ani ťuk. Dva náhody za sebou za hodinu som skúsil dať a ani ťuk. Zajímavé je, že vôbec nejdu. Je také hluché obdobie. Tak, asi takú hodinku. Je to takto. Fajne potiahne. Tak neviem, či ostať ešte. Ešte asi ostanem chvíľu. Idem vyskúšať ešte na... Aha. Čo je to, ty kokos? A je tam niečo poceknuté, fakt. Aha. No, chudák. Chcem vyskúšať na chvíľu o jedno miesto vyššie. Tam, kde je taký spad. Kamenistý spad, tak pod tým spadom chcem chytať. A vyťahujem a poceknem niečo. Podústva, hej, podústva. Vidno podľa tie papuľky. Chúďa, no hádam sa ti nič nestane. Podústva, ahoj. Takže viete čo, kašlem na to už dneska. Ideme ešte s Dominikou vonku. Povenovať sa aj Dominike. Na budúce sa vidíme v inom videu. Juhu, Baron, poď sem, no poď. No napadni ma, tak chcem ma zaznamenané. Koniec videa, ide takýto. Ideme sa boskávať. No ukáz sa, kde si? Zrovna rovne. Ok, čaute. No. Koniec videa toto. Musel som natočiť nejaký koniec.